tu máme vonkajšie púzdro s názvom Walker. Je určené na zníženú platformu Safariland. Púzdro je opäť pekne opracované, je tu priestor pre kolimátor a vysoké mieridlá, máme tu aj dve skrutky pre reguláciu retencie. Púzdro je vhodné hlavne na šport, lebo je bez poistky. Ten Kidex samozrejme drží zbraň dosť na to, že sama nevypadne. Tým, že púzdro má ten Safariland štandard dier, dá sa pripojiť aj iná platforma. Vysoká, stredná, nízka alebo stehenná, pôjde o preferenciu strelca. Dá sa z neho rýchlo tasiť,